Dobrý deň, vítam vás vo videách nového typu s magazínom Touch IT a predstavujeme v ňom nový automobil, je to Peugeot 301 Blue Allure 100K. Musím povedať, auto s vynikajúcim pomerom výkon / cena. Jeho cena je 10 190 eur s tým, že je tu spätný rabat 1000 eur a je to auto s výkonom 75 kW. My sme prešli dostatočne veľa kilometrov na to, aby sme mali viacero skúseností s týmto automobilom a môžeme vám povedať, čo takéto auto pre široké masy prináša. Peugeot tvrdí, že ide o univerzálne auto na každodenné použitie. V skutočnosti je to sedan, jeho svetlá výška podvozku je 14 cm. To nie je celkom do super náročného terénu, ale s nerovnosťami na nekvalitnej ceste si naozaj veľmi dobre poradí. Preto je na aute aj dosť veľa skrutiek, všetko totiž drží veľmi dobre pri sebe. Tomu je prispôsobené aj naladenie celého podvozku. A jazdí veľmi dobre, tlmiče odvádzajú super prácu. Nový Peugeot 301 je tak pripravený na každodenné používanie na cestách rôznej kvality. Sú tu 16-palcové disky a manuálna klimatizácia. Voči staršej verzii Peugeot 301 sa veľmi výrazne zmenil zlad vozidla. Novinka podnikla naozaj účinnú omladzovaciu kúru. Úplne nová je hlavne predná časť s výraznejšou a kolmejšou maskou chladiča. Predné svetlomety sú teraz zapustené do prednej masky chladiča a sú tu aj chromované doplnky. Nový Peugeot 301 sa teraz výrazne podobá na vyšší Peugeot 308. Pribudli denné ledky, svetlomety sú však naďalej halogénové. Koncové svetlá sú úplne iné, teraz sú tu tri už pre Peugeot tradičné pazúre a pripomínajú svetlá z vyšších modelov, pôsobia ledkovo, ale v skutočnosti sú to klasické žiarovky. Kufor sa žiaľ nedá nejako inak otvoriť zzadu, len pomocou kľúčika. Ďalšia možnosť je potom tlačidlo v prednej časti interiéru. Kufor má kapacitu 506 litrov a za príplatok je možnosť aj plnohodnotného rezervného kolesa. Zadné sedadlá sú sklapacie a sú v pomere 2:1. Na zadných sedadlách sú teraz plnohodnotné opierky hlavy aj s možnosťou ich nastavovania. Volant je potiahnutý kožou. Ramená veka batožinového kufra zasahujú priamo do batožinového priestoru, ale to je pri tejto cenovej skupine celkom normálne. Vadilo nám, že nakladacia hrana nie je nejako prekrytá a s tým treba počítať pri manipulácii s materiálom. Peugeot 301 je na šírku skôr menšie vozidlo, ale v pozdĺžnom smere je miesta pre cestujúcich vpredu aj vzadu dosť. Palubná doska je vybavená lesklými plastami, čo pôsobí dojmom exkluzivity. Výhodou je, že hoci čoho sa chytíte, zistíte, že všetko drží naozaj pevne a stabilne. Centrom palubnej dosky je multimediálny systém so 7-palcovým kapacitným displejom. Dva reproduktory sú v palubnej doske a dva v zadnej časti vozidla. Súčasťou výbavy je aj mirrorlink, teda možnosť prenosu obrazovky smartfónu na displej multimediálneho systému. V skutočnosti však prepojený smartfón s väčšou uhloprečkou nie je kam odložiť. Jediná možnosť je do lakťovej opierky. Cúvacie kamera je k dispozícii, navádzacie čiary sú však pevné. Údaje z palubného počítača sa zobrazujú netradične na multimediálnom displeji. Ovládanie sťahovanie skiel je v strede a nie je tu automatika ani na vodičovej strane. Pasažieri na zadných sedadlách majú možnosť ovládania skiel na strednom tuneli. Motor aj prevodovka sa najlepšie cítia do rýchlosti 120 km za hodinu. Pri vyšších rýchlostiach je už opoznanie menšia dynamika a v aute pribúda hluk. Naša spotreba bola počas testu 6 litrov na 100 km. Okrem nafty používa motor Blue HDI aj močovinu AdBlue, a to na to, aby mohol spĺňovať európsku normu 6 pri dostatočne vysokom výkone. Chýbali nám celkovo asistenčné služby, ktoré vôbec nie sú v ponuke. Výhoda je, že toto auto je veľmi ľahké, má len 1186 kg a pri nižších rýchlostiach je naozaj veľmi dynamické. Testovali sme aj auto s benzínovým motorom 1,6 VTI a s automatickou prevodovkou 6-stupňovou, ktorá má aj športový a zimný režim, a toto je niečo úplne iného. Táto verzia prináša viac pohodlia do šoférovania. Tak a videli ste to spolu s nami. Nová 301 Peugeot 301 je auto so zaujímavým pomerom výkon/cena. Zistili sme viacero výhod a takisto aj niektoré nevýhody. Na strane výhod jednoznačne je veľmi kvalitný motor, výkonný, 75 kW sa prejavilo pri našom teste naozaj dobre. Dostatok miesta vo vnútri, prvky, ktoré by sme v aute za 11 000 eur možno nečakali, ako je cúvacia kamera a takisto pekné prepojenie s mobilným telefónom. To všetko sú výhody, ktoré sa nám páčili. Na druhej strane niektoré dizajnové prvky sú podľa môjho názoru netradičné a nevedel som si na ne zvyknúť. Ovládanie skiel
jednoducho v strede s tým, že musím na to naozaj mysleť, nie je to celkom optimálne. Rovnako tak ovládanie rádia a tempomatu pod volantom s tým, že nemám na to priamy výhľad, nebolo to pre mňa celkom to pravé orechové. Ale auto za 11 000 eur to môžeme odpustiť, pretože je to auto, ktoré prináša veľmi dobrý výkon, pomer výkon lomeno cena a na každodenné dopravovanie podľa mňa veľmi dobré pre široké masy. Ďakujem pekne za sledovanie tohto videa a teším sa s vami na budúce. Ahojte.